Nové nemám dokopy nič. Veľmi zaujímavé. Môj život je veľmi zaujímavý, áno. Nič nemám nové. Tak začali sme so Števkom točiť videá nejaké vtipné. A zase som sa vrátila ako keby tým videám nejakým spôsobom. To je skvelé. Akože sa cítim sama sebou. No. Aké ešte vlasy si mala v živote, kedy také zaujímavé? V živote mala som červené, oranžové, ako má Kristina, mala som čierne vlasy, mala som vlasy so štipkou zelenej. Tak zelenej si sa ako dostala? Takže ja keď som žila v Amerike, my sme mali pred domom taký bazén a ja som v ňom bola non-stop každý deň, samozrejme dlhé leta a mne od chloru zozlený vlasy, lebo ja ich mám prirodzene blondiavé. Takto, nechcene. Zmenil sa v tom pozitívnom zmysle slova, že sme sa spoznali a pre mňa to bolo hlavne to, že som zažila tak dobrú pracovnú atmosféru, že som nikdy nezažila a že som si naozaj uvedomila, že áno, že toto je to, čo chcem robiť a s tými ľuďmi, s ktorými to chcem robiť. Takže v tomto to bola veľmi pozitívna zmena a to, že ako keby to pracovné nasadenie, aké tam bolo, áno, že systematická práca a kreovanie niečoho, to ma strašne bavilo. Išla by si do toho znova? Halo, o polnoci, kedykoľvek. Tento rok končím školu, píšem momentálne diplomovú prácu, takže sa teším na to, aby som to úspešne skončila. Čo robí Štefan za mnou? No a aká bude diplomovka? Aká téma? Olga Somerová, Helena Třeštíková, dve ženy, dva rozličné rukopisy. Je to o dvoch českých veľmi významných a fantastických dokumentaristkách. Nevnímam ich nejak, akože na čo sa tým zapodievať. Dá sa voči tomu nejako vyzbrojiť? Dá sa, ale postupom času. Človek si potom spraví takú škrupinku a povie si, že OK, teraz ako na čo. A nevadí ti, keď ťa ešte aj v kine fotia? To je pre mňa novinka momentálne, že toto som ešte tak nejak nezažila. A je to prekvapivé, neviem, komu sa chcem fotiť v kine proste. Nerozumiem.